Dobrý deň, hlasíme sa vám z kotolne. Tuto je člen našej posádky. Dobrý deň. Práve balím cigaretku. Cigaretku, áno. Áno, priblížime. Každý národ balenie cigaretky, to je, musí každý na to vlastne použiť svoj Áno. a svoj vtip. Lebo to nie je len tak, že zoberiem si papierik, to musíš ho tak pohľadiť, tak mu povedať, že papierik, počúvaj, ty ubalím z teba dobrú cigaretku, nebudeš krivolaká, nebudeš hrbatá. A potom si treba, v človeku je chyba potom, nie v papieriku. Áno, a je to tak. A filtrik tiež takisto treba sa mu dohovárať, treba mu rozprávať, že aký je ten filtrik krásny, úžasný, koľko toho v živote dosiahne, že dostane diplom, alebo také veci. Proste tomu filtriku hovoriť a potom tá cigaretka vyjde pekná. Takže to sú moje zážitky z balenia cigaretiek pre tento národ. Výborné. Tešíme sa z tohto dokumentu. Ja som trochu soplavý, ale to vôbec nevadí v tom, že by som si dal cigaretu. Áno, máš mačičku. A mačičko? Mačičko, kde je to? Stode. Dala sa do chlebíka. Hej, jak sleduje. No čo hovoríš? Áno? Je to pozitívne? Pozitívne ocenené matkou.